nikdy nestretla toho pravého. Keď to príde, nebráň sa tomu. Až v meste, do ktorého vedú všetky cesty, pri fontáne lásky. Máme legendu, ak vezmeš niekoho mincu z fontány, ten sa do teba zaľúbi. Si vystrašená? Pretože som model. Ty si to chcela. Sa do nej zaľúbia. Alebo ja, alebo New York blázni. Hneď štyria. S koľkými chlapmi chodíš? Nechodí. Tí chlapi ma nepoznajú. Sú len trochu očarovaní. A ona... Práve som na teba myslela. Sa musí rozhodnúť, komu otvorí svoje srdce. Rande v Ríme. V nedeľu o 20:45 na Pluske.